Dobré ráno. Ostala po ňom len vyložená dráva. Vyložená. No nič, my sa vidíme po obede. Práve raňajkujem. A niekto ma stále sleduje. Neskutočné. Nedanky, máš granule. Ten pohľad. Nemôžem ti dať, máš granule. Prepač. Práve obedujem a zase aha. Je skutočné toto. Tak to je šéf vôbec. Nájde sa domov! Konečne pondelok skončí. Včera pracovný pondelok. Strom je už skoro celý opadnutý. Slnko skoro už tiež preč, aj 4.20. Tieto dni už býva o 5. tma. Keď nahrávam, tak ide nejaký hlučný stroj, alebo niekto druhý. Pekný západ. Ja som doma. No, ako sa plánoval, že pôjdem do posilky ďalej, ale zistil som dneska ráno, že nemám nahraté videá na YouTube, tak musím ísť to nahrávať, lebo dneska už nemá sa čo uploadnúť. Popravde mi to aj vyhovuje, lebo včera, ak som mal chrbát, tak som to akože dosť asi prehnal a strašnú sa mal byť na chrbáte, takže pôjdem zajtra. Nie, že by som skipoval, ja chcem chodiť 4-krát do týždňa, takže v podstate im jedno aký deň, ale chcem dodržať 4-krát do týždňa. Možno 3-krát uvidím, jak mi to bude vychádzať. Takže, to akorát do obchodu na Marinci, nahrám na YouTube a to je všetko. Lebo aj tak bude o pol hodinu už tma, takže nemám čo hovoriť, bohužiaľ, zajtra sa vidíme. Tak útorok. Zdravím, trošku neskôr dneska než obvykle. Ráno som nestihal. Už som si položil a som musel utekať. Prišiel vlak akurát, keď sa otvorali dvere. Prišiel som na vlak, keď sa akurát otvorali dvere, čo už ani vyprávať neviem. No ale ešte pár hodín a idem domov. Útorok. No je po robote, kde sa. A sa ešte nejde domov. Keď som sa rozhodol, že sa nekúpiť. Hej, smerujem práve do nákupného centra a idem do Elektra. Presne tam, JB Hi-Fi. Tak, už idem stade. Nakoniec som si kúpil Samsung Freestyle projektor, jak som to hovoril asi pár týždňov dozadu. No, celkom taká funny story sa tam teraz stala. Čiže poviem to ale asi vonku. Tu je veľa ľudí. Som meškal vlak asi o minútu. 10 minút na ďalší. No ale k tomu, čo sa tam stalo, tak som vlastne bol pri tom projektore, tak som si povedal, že si ho berem. A išla preto do skladu, tak povedal, že nech počkám pri poklade. Tak som tam čakal, stál. Prišiel za mňa nejaký typek, že či tu pracujem. Ja som sa nudil, tak som povedal, že áno, robím tu, že čo potrebuje, že mu poradím. Keď sa začal pýtať, tak som mu radil, ja nejaké veci pýtal sa to dosť inak. No a možno neviem, o dve minútky, keď som sa s ním rozprával, tak som hovoril, že kde čo je, vysvetlil som mu nejaké veci, že sa pýtala, došla ona s tou krabičkou a že čo sa tu deje, kúkula mňa. Tak vtedy mu došlo, že tam vlastne nepracujem, ona pozerala na mňa, no a on sa začal pýtať jej veci. Tak pýtal sa a nevedel niečo odpovedať mi potom, tak som vlastne ho liel a povedal som, že vysvetlil som to, že jak to je a kde to ešte aj nájde, prečo som mu povedal v tom obchode. No potom odišiel vlastne tam si už po svojom a sa ma hneď spýtal, reku, že či tu nechcem pracovať, reku. Inak a potom povedal, že ona je manažerka, že ona má kľudne zamestná, keď tu chcem robiť, reku, dobre, teda no ďakujem. Takže dobre. Ale nie, ja mám robotu, nie ďakujem. A kde je ten vlak? Skôr to ešte veľa. Jedlo, nájsť sa, posilka a skúsiť projektor. Tak a už som skoro doma, inak teraz je 17.15. Skoro 4.06 a jaká je tma. Som doma, už je tu projektor. Ale otvorím si ho až keď prídem z posilky. Aby ma to lákalo prísť domov. Ja sa nájsť. Docvičené, dneska rýchlovka. Stejky. Vajca. Zemáky, vajca, maslo a ešte
brokolica. Trošku možno veľká večera. A, tak to bude do roboty asi, podľa mňa. No, bude už 9 hodín, a potom večera nastavuje ten projektor a akože... Not bad, not bad. Ako nie je to úplne zle, ako je tam tá čiara, hej, v strede, ale to tu nebude, to len provizorne urobené na rýchlo. Ale akože... Popravde, aj keby tam tá čiara bola, tak to nie je ako z takej diaľky úplne zle na pozeranie. Teraz mám zvuk na sluchatkách, takže nejde z toho zvuk, a nejak zvuk je z toho veľmi dobrý. A seka to kvôli tomu, že som dal 4K kvalitu. Ale ako, not bad. Som celkom spokojný, ako. Akože je to dosť veľké, myslím si. Sa ti drbe. No, uvidíme recenzia, aká bude po pár dňach používania. Spravím potom recenziu, ako na skateboard, čo som robil. No, myslím si, že toto bude asi v pohode. Ako nie je to úplne zle. Sice tá čiara tam trošku vadí, to musím ako fixnúť, ale ten zvuk je neskutočný, aký to má. To je... Nechápem. Ten zvuk je asi lepší, ako ten obraz. To som, lebo to som asi nečakal vôbec. Ale ako... Je to dobre. Musím fixnúť tú čiaru a nemám sa na čo sťažovať. Z takého malinkého... Malého... Dobrá vec, dobrá vecička. No nič, idem fakt už spať, keď to pozerám. Vagabundov. Dobre ráno, streda, 6 stupňov, ty kokos, wow, extrém už extrém, fakt. A to je ešte len jeseň, ešte nezačala poriadne zima. Neviem, čo tu bude cez zimu, ako, lebo čo som počul, má byť okolo 5-6 stupňov v noci cez zimu, takže ja neviem, či bude takáto zima, alebo ešte studenšia, neviem, fakt, že nie. Našiel som na sedačke vedľa mňa sluchátka, aha, nájde, čo spravím, dám ich na informácie, tak sa to robí. Nie, že ich zoberiem domov, jak hente na mi. Hello, I'm sorry. I found this. On the train? Yeah. Thank you. How did? Tak sa to robí, keď sa niečo na sedačke vo vlaku. Nie ako ten, čo mi zobral moje sluchatka, aj čo skôr ich domov. A keby si niekto hovorí, že on tu na druhý deň chce zaniesť, nemyslím si, lebo ja som pozeral celý čas, kade išiel, išiel do obchodného centra, išiel okolo policajnej stanice, mal toľko možnosti, to môže nechať, vykašľal sa na to, išiel radšej domov, takže podľa mňa mal zlé úmysly s tým, teda myslím, o čím nie. No, ale o čo si myslím, že hety sluchatka asi akože nájde, lebo ty nemajú žiadny tracking, to je tuši DJI-ka a ty nemajú tuši žiadne GPS ko sebe. Ale možno sa milím, neviem, ale tak dúfam, že ich nájde. A už je po obede, ide sa domov. Mám dosť dneska. Ide sa domov navariť, zožrať, sprcha a pozerať. Klasický večer, stejky, zelenina, vajca. A dneska sa mi hlavne nechce. Do toho sa mi chcel ísť, ale ak som tam prišiel, tak sa mi už chcel. Bolo dobre. Ale teraz je, neviem, 4 na 8. Takže už sa teším do postele. Je tam štvrtok, iba piatok a zase víkend a repete. Ja už chcem jár. Dobre ráno, 7 stupňov. Uchú. 30. mája, ešte 21, 17 dní, 18 a idem na dovolenku na Slovensko. Čím to letuje blíže, tým sa teším. Už je po obede. Nejaký som moment dneska. Dneska si odpočiniem. Dneska si dám taký čilík. Ešte na zastávka a som doma. Kempsy. Čínska štvrť. Je to inak zaujímavé, má takú tmu. O také pol šiestej už a také teplo v podstate. Však mám teraz krátke ruka. Teraz je ako teplo, ale ráno bude zima, ráno bude 5 stupňov zase. To je divné. Nič, nesaj burger. Na all-over-run taký dlhší. A vidíme sa aj teraz zase.